Poďte sa so mnou kúknúť na môj vianočný deň. Najskôr som išla na vecko a rozcvičila som sa. Potom som si spravila rannú skincare. Tu som si spravila čajík a išla som z Bony na prechádzku. Po prechádzke sme si dali takéhoto malého šlofíka a tu už jej pripravujem lizaciu podložku. Dala som jej tam bananík, rozmočené granulky, mrkvičku a mrkvičku s tými granulkami. Tak toto vyzerá, no potom som jej to dala zamraziť a tu už čakáme. Tu už Boninka dopapáva a strašne moc jej chutilo. Tu už sme zapalovali prskavky a Boninke sa to strašne moc páčilo. Tu už ideme rozbalovať darčeky a ja som dostala telefón, tablet, rúžovú mikinu, tieto dve šatky. Boninka dostala Dental Life, pamosovník, klíker, šatku, toto tukejvku na umývanie. Ja som dostala ešte 2 voňavky, 1 deodorant a 3 masky. Potom ponožky a tu sme boli ešte s Boninkou vonku. Tu som si potom otvorila posledné poličko na kalendári. A tuto už ideme spinkať. Tak ahojte!